Nazdarúdko a chlape, tu sa svítate pri ďalšej časti Let's Play na Hrdu Aita. Dobre, prešli sme si druhý level. Nechcel som riskovať, mal som iba 9 hapiek. Kuzla. Fucking bullshit. Čo je toto? Krv. No. Teraz čo dáme kam? Ty si mohol ísť sem, ty by si mohol ísť sem, mohol ísť sem. No toto som teraz zvedavý, čo to vypluje. No ma to nepodpaluje? Nie, ty poď preč. Nechcem riskovať s tebou. Mana drain 5. Damage 3, damage 3. Ešte kam ty poješ von? Ty poješ sem a ty poď skúsiť takto. No, nie je to zle. Si mohol ísť sem. Ten fire trail sa mi sem predsa hodí. No jasné, chytilo ma to. Keďže som v leveli, čo bude teraz ohnivý a s enemakmi. Nie, ty poď sem. Choď vám, ty choď vám, ty choď vám. Dobre. Ja teraz ma to... Predtým ma to vôbec nechytilo ani raz a... Ja to môžem srať, choď do prdela. Heal? Keď nájdem novú vantku a vantka, ktorá nie je modifikovaná, tak ma to healnie. Takže potrebujem nájsť novú vantku už iba. Dobre, ty poď sem. No do prdele.
Ono ma to healuje! Nie! Chod do pr... Au! Ale funguje to iba na chvíľu. Do prdele. Čo je toto? Oh, takže keď niekoho trafím, tak ho... Ešte aj zamrazím. Pša. Hej, jak to zamrazuje? To je jeba. Je to kyselina? Už sa neberie ako nová? Škoda. Dobre, ale ty ideš na jedničku. Všetky tieto vlastnosti a schopnosti, čo sme si nakúpili, idú do prdele. Dvojka je mrazič a štvorka je badabum. Alebo jak by ten povedal, dynamiťak. Hiluj sa! Dobre. Niečo ma to hilulo. Som spokojný. A udelá to badabum. Presne, jak som si aj myslel. Ty vole, tu bolo Chris. Tak, to je veľa jeba. Au. Hej, tak toto je pecka efekt, ešte aj ten mrazivý. Dobre. Zlato. Prachy. Počkej, ona... Ona zanecháva ešte aj acid trail? Oh.
Niekto mi tu zaspravil zarobok zadarmo. OK. Poďme si po svoje prachy. No poďme, pustíš ma? Hej, kde je? Gimme, gimme, gimme. Poďme, stíhaš, stíhaš. Dobre, aspoň jeden. Fú. Tam bol minigun, že? Či? No jasné. Ty vole, s tým opatrne. Ajajajajajaj, tyto guličky. S nimi tiež nie je žiadna prdel. A minigun, chcel som povedať. Je to parchant. Bada bada bum. No, do tohto asi by sme mali niečo našťať. Kde je oni? Lol. Nám ušiel. Keď tam hore bola vantka, že? Či? Ja už neviem. Jasné. Ty piče, normálne mi až mraz po chrbte prešiel, jak som sa ulákol. Au. Dobre, toto si vymeníme. Ale za čo? Je to super vantka, Richard Stein má trošku dlhší, ale... strašne rýchly regen many. Toto by sa mi hodilo, kuzlo. Ja to vymením za dynamity. Rybiky. Bum. Nie! Nechcem žiadny acid. Sniper zajebal si vlastného, to je kus debila. Au. Hej, on to... to mi zajebalo instakill? Čo ti to jebe, však som mal nejakých 100 hapiek. Mhm. Popíči.
Konečne sa mi po dlhom čase zadarilo a takto ma tá hra omrdať do prdela doslova. Dobre, ľudkovia, dúfam, že sa vám video páčilo, ak hej, hitnite lajka, čo ak chcete vidieť, nezabudnite kliknúť odber. Pekný deň prajem, see ya!